čestným hostom inauguračného večera sieneslavy trenčianskeho futbalu je legenda slovenského futbalu, pán Jan Švehlík. Pán Švehlík, ako sa vám tu dnes páčilo? No tak ja som bol príjemne prekvapený, keď ma pozval ten výbor, ktorý organizuje túto nádhernú akciu. Rád som prišiel a skutočne to prečilo moje očakávanie, čo som teda čakal. Krásna atmosféra, stretol som sa s mnohými ľuďmi, ktorými som sa už roky nevidel, takže skutočne veľmi, veľmi príjemný dojem mám z celej tejto akcie. Vy a trenčiansky futbal, ako funguje to prepojenie, aké spomienky na ňo máte? Či dobré, či tie menej dobré? Áno, tak posledné, pred pár dňami posledný debakel, tak to bolo ako smutné, ale spomínal som tu, že mám celkom dobré spomienky. Odohral som tu prvý ligový zápas za mužov, potom ako zastupujúci tréner som tu získal slovenský pohár s mužstvom Slovana. Takže potom to, z tohto pohľadu chodievam do Trenčína radšej ako na iné futbalové štadióny. A ako vnímate v súčasnosti tej dnešnej rýchlej dobe prepojenie histórie, súčasnosti a asi aj budúcnosti futbalu, aké to má podľa vás miesto a priestor v spoločnosti? No, tak ten futbal stále bude fenomén, ktorý bude zaujímať ľudí. Samozrejme, z toho pohľadu návštev som nemoc spokojný, pretože tie návštevy nezodpovedajú povedzme tomu, čo by človek očakával. Ale čo nám ostáva, len vysvedčiť presvedčenie, že teda do budúcna aj z tejto strany sa to zlepší z hľadiska povedzme futbalu klubového. No a reprezentačný, tak vidíme, že máme nového trénera, formuje sa tam niečo. Ja mám taký celkom dobrý pocit z toho, že v krátkodobom horizonte by aj tá reprezentácia mohla začať hrať podstatne lepšie.